Ahojte, vitajte pri part 3, kde budeme hrať túto hru. Tak čo dáme, Vicky? Čo by si odporúčala? Asi ten človek. Ale to sme mali aj v minulom. Nie, to sme ešte nemali toto. Som tu aj s Vicky, takže bude sranda. What's this? Nah, I'll fix it later. Nie. What a lovely day. No, teraz by sme mali rozmýšľať toto. Veď v minulom sme to... Pokašľali. No hej. A obidve kľúčky by bolo najlepšie. So hot. Tak ti treba. Keď si taká zlá. To čierne je tam. Tu farbu aj tam dáme. Teraz budeš chytrá. Oh, so sticky. Aha, teraz buď chytrá. Hej. Učiteľka zlá jedna. Učiteľka. Ujď, pani chlám. Čo je tam dáme? To. Toto. Dúfam, že to bude vydarený prank. Ne. Ja sa to páči. Pomoc. To druhé. Toto. Ježiši. Spicy. Tie zvuky, to je, má už rozčulé. Hej. Čo dáme? To Zlato. nie. To je pomôže. Nie, to som nemala dať. Som pokašľala. Do kašu. What have I done? Come on. Či nepokašľala? Aha, dobre, nepokašľala. No čo dáme? Ten obal. Nie. Tak, toto bude prank. Som na to zvedala. Tak ti treba. Super. Reklama stop. Takže každopádne máme už po dlhej reklame. Čo je tam? Tú farbu. Len pekné Let's autíčko. make it all clean. What have I done? It won't come off. Toto. No matter. Túto hru si môže zahrať tak každý, kto má internet, lebo pozrite, je to na hry púky. What? Oh. Oh no. Super. To sme ale do kašľali. Yummy in my tub. Počkajte, tu Ten olej. Či nie toto? papier, podľa mňa tie, čo sa pokašľa. Let's start this party. Dobre, nás bude... Nie. Tak to sme dokašľali. Zas reklama! Každopádne je po reklame už. Dajme tej olej. Benzín. To je benzín? Let's start this party. Oh, this seems to be getting out of hand. Už si aj teraz ohnostuje. No super. Ventilátor. Oh, I need to put this fire out. Oh, no. A už je horí celá záhrada. Tak mobil. Nie, to by mohla niekomu zavolať. Toto. Toto uhasí. This should help. Všetko uhasí.
No super. Tak teda dopadla, no. Yummy, yummy in my tummy. Plate je oný tanier, takže tu dáme ventilátor. Ty zvuky sú sranda. Se napotkaj a hned to zkazíme. No. Lepidu. Prepáčte naozaj za zvuk, kvalitu tohto videa. Aj ostatných z tejto hry. Ježiš, tak tie zuby skončili na vidličke. Lyžičke. Tak to bude. To čo má? Projekt. No niečo také. Najmä tam toto. Čo dáme? To je pizza. Tak čo tu je? Ja neviem. Keď ti obrúsime z kedievku. Let me cut this. Oh, there goes my groceries this week. Super. Čo by ste dali? Asi Košpu. I wonder what that was. Oh, how'd you get in there? Nie. Tak toto sme trošku dokašľali. Teda my dve. Čo pozeráš, aká si hnusná? To není pizza. Čo to je? Let me cut this. Veľmi ma Oh, baví there táto goes my hra. groceries this week. Takže poučíme sa z ďalšieho kola. Nie, kôž sme mali minule. A toto bude dobré. No matter. Oh Tak je treba. What do I do now? Tak dáme. Nie, reklama! Každopádne je po reklame. Ježiši. Tak to by som nechcela takto tancovať. Pomoc. Špendlík. Vždycky je sranda s tými špendlíkmi. Áno. Ouch! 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 Auč. Pekne. Pekne to do tvári sa dalo. Vidíte? Špetík. Čo dáme špendlík? Prosím, nech to dobré. What is this sound? Oh, Dúfam, že to bude vydarený prank. Čo? Dáme. Dobre. Teraz ja naozaj neviem. Dobre. Nie, to bude nevydarený prank. Pomoc. Tá hudba. Ne, tá hudba. To je blbá. Kokos, ona tancuje, ja neviem. Špendlíky. To vždycky špendlíky zachránia. Ouch! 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 Oh no! Špetík. Niečo, čo? Špetík sme dali. Toto. What is this sound? Oh, so annoying! Oh no! I'll just listen on the other one. Ježiš. Tak bye, my sa s vami lúčime. Tak, pa.